Vítám u ďalšieho videa, teraz ideme robiť trik. Asi to už vybuchne. No, pozrite. Pozerajte na toto. Videli ste? No a teraz budem natáčať môj kámoš. No. To dám tu. Povedz stop. Stop. Zavri rýchlo a pomiešaj. To sú dobre? Asi nie. Prepačte, prerušila sa kamera. Počkaj, môžem ja? Čakaj. Zamkni rýchlo. A polož to na trávu niekde. A pozerajte. Peň. Bum! Nie? Vybuchlo mi to v rukách. Vidíte, čo sa môže stať, keď to chytíte? No a je to super trik. To ti to páči? Spravíme ešte raz. Uvidíme, či máme ešte náboje. No, a ja to spravím. Dobre. Ty, ja to mám spraviť. Tak môžem tvoj tvár. No. Dám ti vodu? Na čas. Nie, ja to chcem. Dobre, ale len trošku vody tam. A povedz mi. Stop. No, daj. Stop. To riadne rozmiešaj a hoď na trávu. Hoď na trávu. Máš kameru, si. Už to začína. Nakamerujte ma. Ahoj. No. Kokos. Ja som.